Ahojte, zdravím vás. Chcem vám ukázať, dneska sme opravovali sklenené potrubie. Je to normálne natiahnuté v dedine, je hlavný privádzač do dediny, čo ide z vodojemu a podobne. Sú to 2-metrové kusy, ktoré sa spájajú takou trojdielnou spojkou. Medzi tým je guma. Strašne mäkká, potrubie má asi nejakých 45-50 rokov. Stále to drží, no prasklo to asi nejakým prútním zeme a podobne. Toto je tá spojka. Žiadne šrubovanie, nič. Toto je nová spojka Umega. Takže z obidvoch strán guma, napojili sme to PVC potrubím, dali sme tam ešte sekčný uzáver, aby sa to dalo odstaviť a skrátiť úsek, keby sa v prípade poruchy musela nájsť. Je tam ešte aj kalník, teraz to uvidíte. Takto nejak to vyzerá, takže takto začíname to napúšťať vodou. Ešte to není pod tlakem, toto zatiaľ iba tak steká. Je to krásne vnútri vidieť, je to asi najhygienickejší potrubí, aké môže existovať to sklo. Prečo to prestali vyrábať, neviem, lebo 50 rokov a zase toľko poruch na tom nebolo. Teraz to začína ísť do tlaku, takže takto nejak to je. Konc jak na dovolenke, zvuk mora. Takže takto to vyzerá. Ahojte.